V Žiline vyhlásili mimoriadnu situáciu. V mestskej časti Budatín sa prepadla cesta do pivnice rodinného domu. Majiteľ hovorí, že s podzemnou vodou majú problémy už dlhšie. Cesta sa do pivnice prepadla kvôli podmývaniu asfaltu podzemnými vodami. V dôsledku zosuvu pôdy sa nám porušila komunikácia a vypadla nám jedna stena v pivničných priestoroch prilahlého domu. Časť asfaltovej cesty, ktorá sa zosunula, sa dotýka oporného múru starej pivnice jedného z rodinných domov. Bolo to na kamenných základoch postavené a nebolo to vlastne ten základ stavaný na to, aby to tá cesta bola. Nebolo to stavané na tú záťaž. Miesto zabezpečili proti stekaniu povrchovej vody. Mesto si dalo vypracovať inžiniersko-stavebný posudok. Po oboznámení sa s výsledkami odborného posudku budeme prijímať ďalšie opatrenia. Pod cestou vedie aj plynovod. Ak by miesto nezabezpečili, ohrozená by bola celá ulica. Ono by sa to muselo asi úsekovo nejakým spôsobom odstaviť a odhadom minimálne 5-6 domov by bolo bez dodávky pitnej vody a plynu. Vyčíslenie škôd či ďalšie kroky budú známe až po vypracovaní odborného posudku. Martin Do, RTVS.